Vážení televízni diváci, teraz mám pri sebe, mám tu česť, ďakujem, porozprávať sa s vašim veľmi obľúbeným interpretom, a to je Milan Ivan. Miňo, ahoj. Dobrý večer, Hanka. Neviem, čo by som sa ho tak spýtala, pretože on dával tie otázky, tie najzákladnejšie všetkým interpretom, s ktorými robil dneska rozhovor. Tak začneme to takou štandardnou otázkou. Miňo, čo ty a Považská Bystrica? Ja už som myslel, že sa spýta, že čo ty a dovolenka, ale nie, to bude asi druhá. To bude druhá otázka. Bude druhá otázka. Ja a Považská Bystrica som prvýkrát dnešný večer tu na v Považskej Bystrici, alebo teda, aby som bol spísomný tu v Považskej Bystrici. Povedal som to aj divákom v sále. Úžasná atmosféra a normálne mi je až ľúto, že keď chodívam do Čachtíc, do Nového Mesta, do Bratislavy, do Čiech a tak ďalej, tak tú Považskú prechádzam len po tom moste hore, po tej diaľnici. Úžasní ľudia, úžasná atmosféra, publikum neskutočné. Teraz ako sa skončil koncert, tak tí ľudia prišli, chceli odo mňa podpis, chceli sa fotiť. Vynikajúca atmosféra. Ja som veľmi, veľmi spokojný a myslím si, že určite v budúcej, alebo teda v blízkej dobe tu nás zavítame s nejakým veľkým koncertom opäť. Musím potvrdiť, my sme tu už koncertovali s našou hudobnou skupinou. Je veľmi ústretová aj tá organizačná časť Domu kultúry, ak to smiem takto nazvať. Takže myslím si, že ak ťa oslovia, alebo tak určite odporúčam prísť na samostatný koncert. Dobre, tak teraz tá druhá štandardná otázka. Miňo, čo ty a leto 2015? Aby sme doplnili štatistiky. Aby sme doplnili. Pýtaš sa asi pravdepodobne na leto, na dovolenku. Dovolenku som samozrejme nevidel a ani som na žiadnej nebol. Ani sa momentálne na žiadnu nechystám. Je to skrz toho, že som naozaj dosť pracovne vyťažený. Aj po pracovnej stránke, aj po stránke spievania. Dosť veľa vystúpení v práci, taká atmosféra, aká je. Je toho naozaj teraz hodne. A verím, že sa to už teraz trošku znormalizuje, lebo mi to berie všetku energiu, ale naopak tí diváci na tých koncertoch mi ju vrátia naspäť. Takže zase raz sa vrátim, potreboval som teraz z práce vypadnúť, aby som trošku vypol a vypnem na týchto koncertoch a tí ľudia mi to všetko vracajú naspäť, takže ja sa vrátim plný entuziasmu a plný energie naspäť do Košic a do práce. Myslím si, že už žiadnu dovolenku nestíham, i keď by bodla. Je to pravda, som trošku aj chorý, nachladený, nemám kedy to vyležať, ale myslím si, že v zime si spravím nejakú náhradnú dovolenku a pôjdem niekam lyžovať. Ja už som 3 roky nelyžoval, ale mám lyžovanie strašne veľmi rád, takže pôjdeme si zalyžovať. Tak môžeme si zalyžovať, ale myslím si, že on je mladý však, vážení televízni diváci, on to zvládne, človek je mladý, zvláda všetko. Tak ešte ďalšiu otázku by som sa spýtala. Čo plánuješ, lebo odzneli tu, myslím, že aj na chodbách také otázky, plánuješ nové CD, pripravuješ nové CD, ako si na tom s tvorbou? S tvorbou momentálne zužitkovávame to, čo sme nahrali minulého roku. Bude to v podstate, neviem, kedy sa to bude vysielať, ale 26. septembra minulého roku som oficiálne vydal svoj album, pokrstil som ho, takže v podstate rok už je album v obehu, fanúšikov je stále viac a viac, čo sa veľmi, veľmi teším a patrí vám za to veľmi veľká vďaka. Plánujem samozrejme aj nové CDčko, momentálne sme na ňom ešte nezačali nejakým spôsobom pracovať, ale čo plánujem po hudobnej stránke, plánujem koncertovať s hudobnou skupinou Akropola. Takže ja pevne verím, že nám to niekedy spoločne opäť vyjde. V lete sme sa videli na jednej akcii a bola úžasná, takže dúfam, že nás uvidíte na viacerých akciách spoločne. Určite sa aj Akropola bude tešiť na tie spoločné akcie. Tak a uzavrime to tak, ako aj s každým interpretom. Ktorú pesničku z pesniček z Kasína by si teraz divákom poslal? V pesničkách z Kasína som bol už viackrát. Mal som tu česť, čo sa naozaj veľmi tomu teším, lebo veľmi fandím tomuto projektu. A som veľmi rád, že naberá na tom rozmere, aký sme mali na začiatku, ešte keď sme len tak sedeli s Petrom a debatovali o tom, že také niečo by Peter chcel robiť a tak sa celé to nejakým spôsobom preberalo, ale zatiaľ sa to preberalo len na papieri, tak som veľmi rád, že to nabralo také kontúry, aké to v dnešnej alebo dnes naozaj má a verím, že to bude len a len napredovať aj vďaka vám, televíznym divákom. Môžem dať buď z Nového Mesta, dáme z Nového Mesta pesničku a dáme pesničku dlho sme nehrali, stále chcú, aby som spieval Napíšem na nebo, tak to si nedáme, ale dáme si pesničku Vodopad. Takže Vodopad Milan Ivan, nech sa páči.